Ahojte priatelia, som rád, že sa opäť vidíme a ďalšie pokračovanie bude o asi najznámejších dvoch pastách z Thajska a to je Tom Yum pasta a Tomka. Aký je medzi nimi rozdiel? No, v prvom rade v určení použitia. Tom Yum pasta sa používa na najznámejšiu thajskú polievku Tom Yum. Takisto vo vnútri vidíme už známy sáčok. Je z rôznych výrobcov, Lobo, Kok brand. Tá je zase napríklad vo flaštičke, hej, ale v podstate zloženie je veľmi podobné, fakt sa líši minimalisticky a tá polievka je skvelá z tých past. Potom máme pastu Tomka. Tu už vidíme podľa farby, že zloženie je trošku iné. Používa sa teda na kuraciu alebo hydinovú verziu Tom Yumky. Chuťovo je diametrálne iná od Tom Yumky a je to zaujímavé, že v tom zložení je rozdiel len čili. V ponuke máme rôznych výrobcov. Máme tu konkrétne toho Kok branda a veľmi známú firmu Lobo. Takisto aj vo verzii Tomka od výrobcu Lobo a Thai recept. Posledná pasta je pasta na Pad Thai noodles, alebo respektíve rezance Pad Thai. Tá má veľmi peknú sladkastú chuť. Vidíte, že zložením už aj farba napovedá, že zase zloženie je úplne iné. Všetky bližšie informácie o tej paste sa dočítate na našom webe. A Pad Thai rezance skutočne vás priblížia do tej exotiky, toho Thajska a určite si na nich pochutnáte. Všetky potrebné suroviny na prípravu Tom Yum polievky alebo Tomka nájdete u nás na e-shope. Nájdete tam aj veľa receptov. Pripravujeme pre vás Tomka recept od našej influencerky Kristy. Takže tešíme sa určite na krásne receptíky s fotečkami. Priatelia, pre tých, ktorí nechcú moc experimentovať, máme všetky curry pasty aj v takýchto menších baleniach. Sú to balenia zhruba na porciu pre 4 osoby. 50 gramový sáčok, ktorý obsahuje to isté, čo je v týchto väčších baleniach. Pre zanepráznených a tých, ktorí chcú mať večeru alebo obed za 10 minút z krku, máme tieto úžasné cooking sety od firmy Lobo. Je to fakt, že autentická značka, skutočne mám ich odskúšané, veľmi dobre chutia. Toto balenie obsahuje kokosové mlieko, danú pastu a aj neodmysliteľnú zmes zeleniny, alebo respektíve dochucovadla, citronová tráva, galang, čili. A stačí vám pridať len podľa uváženia svoju obľúbenú zeleninku, poprípade svoje mäsko a obed za 10 minút hotový. Skutočne fantastické, odporúčam. Priatelia, nezabudnite nás sledovať na všetkých sociálnych sieťach, YouTube kanále a takisto na našom webe Happy Wok, kde nájdete množstvo blogov a receptov. Ďakujem za pozornosť.